ťažko povedať, tak tam si hlavne myslím, že tomu predchádzala nezmyselná chyba, keď som to Božovi zle vlastne sklepol dozadu a ten hráč to vypichol a potom následne sa dostal do stredu vlastne a bol som za ním a ľavou mi v tej sekunde prebehli vlastne obidve možnosti, či ho faulovať alebo nefaulovať a spätne to asi hodnotím ako zlé rozhodnutie, aj keď v tej situácii neviem, že či by mi rozhodca mohol dať červenú kartu, predsa len tam ešte nejakí hráči za mnou boli, takže z tohto pohľadu si to asi vyčítam, že som toho hráča mohol faulovať, ale zase nechcel som vyzerať ako blbec, že proste toho hráča nejak podkopnem zo zadu úplne bez balónu a stejne vyzerám ako blbec, keďže som pokazil tú prihrávku predtým, takže mrzí ma to, že sme z toho dostali gól, mali sme to celkom dobre rozohraté a škoda tej situácie a stratili sme dneska 2 body kvôli mojej chybe, dá sa povedať. Ja som to už spomínal, myslím si, že mali by sme mať, alebo teda máme tak široký káder a tí hráči, ktorí tak pravidelne nehrávajú, či už som to ja, alebo ostatní, ktorí dnes dostali šancu, tak by sme mali tých ostatných hráčov nahradiť, keď tréner na nás ukáže a myslím si, že dneska nám to chvíľku trvalo, kým si to sadlo, hlavne v tej medzihre, aj keď nebudeme sa síce vyhovárať na terén, ale naozaj sa na tom ťažko kombinovalo, tá medzihra nebola tak jednoduchá pre nás a ťažko povedať teda, či to bolo veľa zmien, alebo málo zmien, alebo mohlo by ich ešte viac, alebo nemalo by ich toľko. To je skôr otázka na trénerov. My sme od toho, aby sme tých hráčov nahradili, alebo proste aby sme dali do seba maximum, aby sme hrali na 100% a bohužiaľ dneska to nestačilo a odvážame si iba bod. Je to pravda, myslím si, že každý z nás v tomto ročnom období je to fakt náročné, tie terény sú také, aké sú, či tie tréningové ihriska, pokiaľ sa netrénuje na umelej tráve, tak tie terény sú podobné, ako to bolo dneska v Tepliciach a bohužiaľ proste je to realita a musíme sa s tým nejak vysporiadať, bolo to aj v dnešnom zápase rovnaké, aj pre nás, aj pre Teplice, takže na tohto sa určite vyhovárať nebudeme, ale určite si vieme predstaviť, že by sa hralo a trénovalo na lepších terénoch, ako to je momentálne. My sa snažíme pozerať sa na seba, na tie naše zápasy, snažíme sa získavať 3 body v každom tom ligovom zápase. To, čo sa deje za nami, samozrejme sledujeme to, vidíme, že Sparta pod trénerom Vrbom 3 zápasy, 3 výhry, aj keď ten náskok proste ešte je dostatočný, ale samozrejme Ak my budeme zbierať body a budeme vyhrávať, tak sa nemusíme pozerať na to, či Sparta vyhráva alebo nevyhráva. Takže z tohto pohľadu, možno keby nám niekto pred sezónou povedal, že po nejakých 20 kolách budeme mať 8-bodový náskok pred Spartou, tak to berieme, aj keď ten náskok sa po posledných, vlastne myslím, 3-4 zápasoch trošku zmenšil, ale stále je dostatočný a musíme robiť všetko preto, aby sme sa vyvarovali takých strát ako dnes.